Ty, February update, takže má to ještě aj nový update. Však aj toto dostalo nový update. Chalbito do kometa. Prečo banujete Inferno? Helvete. Je Drogeris. Akože dobre to vyzerá to Ghost Watchers. Ale Demonolog je zde lepšie, aj tak. Neviem, to skoro by som to neporovnaval. Ale čo ja viem, každá hra je niečím special. Vyzeralo to dobre a tým, že svietnik ťa vie one rozjebať. No, napríklad ešte, vieš čo je na CS-ku special? Sú Peteris. Tu také exempláre. Keď nerozmýšľa prijere, že Peteris do piče. No, Peteris. Peteris tu je taký exemplár. Ogi. Niekde nám ide. Možno idem po ten second mid. Aha. Keď Peteris nakupuje, no tak je to Shopperis. Second mid. Keď Peteris fetuje, je to Feteris. Možno, že pôjde mid. Chalbitor, komentor. Minus 108. Ja mám minus 156 a vyhrať plus 120, ty kokos. Minus 117 plus 363. Tak som dobre videl. Keby sme zober minulú... ČZ tu, Marčak. ČZ, jaj, ok. Ok, Marfi, zober nejakú lepšiu okay. Zbraň, takú, z ktorú vieš dobre strieľať. No to viem aj s Glockom. Keď dostaneš prvý kokot, tak... Tak dostaneš kokot. Ačko pozrieť. Uvidíme čo potom. Ujde mid. Chceš helpa? No, mi trpá. Dobre. Pull flash okay. Mid. Na longu. Jeden je top mid niekde, alebo shortu. Pozor potom na... Aha. Boiler. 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 Možno, že api. Ticho. Banán, ap, naše api. Naše api. Kuchyňa, tak je tam. I'm coming B. Last remaining. Banán. Ale to bol asi ten. No boha, už to pointnul. Pekne, Marfi. Ešte nie, Warhub, není koniec kola. Ja ti, ale dobre si to daral. Obzám schovanie, nevykúkaj. Vieš, kde máš plán, hej? Mhm. Pekne. Nice. Ešte, že si sa schoval. Miau. Idem. Peteris nakupuje v drogeri, je to Drogeris. Drakaris, on je ty kokos z oného. Game of Thrones. Aj keď som to nevidel, ale Drakaris. Idem second mid s brokovnicovej. Tak má plus prvého. Moknem top mid, nech si myslia, že ideme B. Wow. Dobre, Marčak, vybehni to. Ja som ho zabil na mide, ale. Aha. Na shorte, cez smoke. Z nášho pekne, Peteris. Ešte jeden to bude na blízko niekde. Dead. Vlastne na B. Really? Áno. Mhm. Dobre, môžeš. Nice. Ale to keby si videl, že jaký smoko dostal do smoku. Čo?
že keby si videl, že čo som mu dal, Peteris. Fekalis, tu máš dropnutú kačiču. Tam. Kačiču. Nechcem, nechcem. Je tu dropnutá, tak si ju zober. Tak zbytočne sa nekupuje. Long jeden alebo short? Jo, jeden, jeden long. Skočil na short. A dva Marty, pravo, pravo. Dole máš M-ku, ak chceš od neho. Nice. Short. Počkaj Marty, nechaj, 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 nechaj. Dobre, poď. Spravím ruch na mid-ep. Tu banana or one? One side. Ale tak Peteris... Počkaj, Maťo je tam, ale Maťo ma, je sám hore, tak... Jeden bol Ačko site to. Jeden pušuje z banánu. Dobre, poď mi pomôcť. Na site bude. Na čaty je. Ostal palicu, dobre. Nice. Marfi, išiel som ti pomôcť. Nie, nie, ja v pohode, v pohode. Ja toto neriešim, zabil si ho. Á, mám bombu, kurva. Ty si jebnutý. Au. Chalvitar, no, come on. Oh, okay, thanks. Čo? Kiknil. Oh, you have microphone? Good, good. Kiknil, kiknil. Za to, že ty si panic, my za to nemôžeme. Pošli do piče. To je dievča? To je dievča, je. To znie jak Marčak. Mm. Ja viem. Preto máš poslať do piče. Lebo je, Marčak je len jeden, hej? Tak preto má na Marčak nervy. Presne, ja tu... Pozor na API, sa mi zdá, Maťa. Jo. Pekne, Marfino. Som tu zasmokovaný, Peteris, vidím kulové. Ježiš, prepač. Tak on vás strelí, kokot. Jeden je v zube na site. Pri liberke. Near library. Ježiš Marfi, ďakujem. Dvakrát. Vy ste priebaní proste. Pozor. V zube! Právo v zube, Peteris. Tu bol. Ja bolom. Hej, tam bol. Kokos. Ja som bol tvoj aniel strážny teraz, ty kokos. Kto? Koho? Dvakrát, no kokos, dvakrát okolo neho prešli a... Aj teraz budeš. Ty kokos, čo ti je? Jeho aniel strážny, mám na ňo naskoupované. Pokotka. To mám akurát pauzu, keď vystrelíš. Tu máš ty jebek. Jebek, Eris. Opa, to som nechcel. Dropni mi to, buzeran. No koľko má hodín ten chlap? Či dievka, či čo to je? Piče! Kurva. Vraj, asi Ruska. Kde je pičovi, na čo si spravil? Ja viem, že nie. A ešte ti to strelím, keď to chceš piknúť. Strelím ti ho tak, aby... Tuto ti ho strelím, dobre? Maťo, ja mu ho strelím. Ne, ty mu ho odstrelíš do piče. Ne, nech ide cez rampu. Tade? Tade to choď. Nie, tade to pôjdeš. Drž piču, Marčak. Aj mu tam dáme ešte tretí znak. Dúfam, že to vyjde. Nie. Ty si jeblý. Ale zase... Ja som ho nevedel už viac dotočiť do oného, sorry. Holy shit. City? City? Ja som mohol City. Peťo! Ja som poflešnutý, Maťo. Žeš, ty si jebnutý. Ja už tebou nejdem ani kodom. One A site. Kde je to výpad skurvená? Za tebou, ty temen. What? Dobre, Peteris. Jeden mid bol Marčak. Jaj bože, ja s tým Fekalisom už nejdem ani kokot nide. Môžem chodiť sám.
Prečo myslíš, že sa od neho vzdialujem? Hej no, už. Osvetilo sa to znova. Máte, dobre. Bol totálne flashnutý, ja som videl piču. A nebol to tvoj flash? Nie. Pozrieme sa. Kľudne. Ja som nezachytil ten záznam, takže... Misto pro bombu A? No, dobre. Ja mám jeden kill, ty kokot. Kvôli Dementerisovi. Kam ideme? Zima, hlavne neblokuj. Marčak, ty tu hlavne nestoj. Pozorám ti banán, hej, keby dám to. Vypo dole. Asi banán. On asi zobral Vypo na longu. Ja to jebem. Jeden sek, jeden šork. Nice. Marčak. Marfi, ja nemôžem. Počkajte, chalani. Marčak, chytaj Vypo. Ide ti už. Tráv ho, prosím ťa. Šikovný kokotko. Nakonujem ti. Poďte B. Poďte to B. Som na ceste. Skontroloval si to tu? Ne. Prejdite si to. Back on the street. Kde si? Tu si, no. Thank you. Jaké máš Vypo, Maťo? Čierne s hadom. S oknami. Ja mám také, že z ninja z in pyjama s nalepkou na schoupe. Yes. No ten Maťo, že kto sa pýtal? To je jeho Vypo, ako. Neblokuj ty retard. To bude push. Smokely na close. Mid. Jeden dead. Počkaj, nepočuj, nepočuj. Na longu jeden, na blízko. Long, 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 long. Počkej. Jeden long, jeden. Nice. Tak na Maťo. Po tobe, musíme tu. Nice, poď B, poď B. Nice, good job. Good job. Oh, one, kostol, kurva. Jeden palac. Nice. Či jeden api. Last A, yeah? Last api bol. Môže ísť aj banán, hej. Á, toto je Peteris. Tu tak behá a ja iba pif. Pipni si. A na pohrebe. Api, second mid, schody. Kep! Čau, čau. Maj sa. Čau. Čau. Dari sa. A ako komu? Oproti. Bol. Dobre. Pôjdete ešte hrať? Môžeš ísť za mňa, kľudne. Jak sa dá ísť za teba, keď sme štyria, ty demen? Čak, pôjde za mňa, lebo ja pôjdem spať. Marfike, hovorí sa, chod za mňa, keď sme piati, vieš? Tak pôjde aj za mňa, aj keď budete štyria. Vieš, ja ho asi jebnem nožikom. Jebnite ho volá kdo nožikom, vytača ma. Modrý kokot, šmolko pojebany. Tak ty zabij Peterisa, ja zabijem Marfiho. Dobre. Maybe Siri. I'm gonna boost you.
Ja mám City. Smoking City? Čau, už si jej dopomáhal, Peteris. Proste Peteris, do helper. Mala mne pomáhať. Hej. Ty si strelil merček? Hej, dvakrát. Niečo na šorte, Maťo, bacha. Mám tu smoke, mal tu smoke, nemám ti ako pomôcť. Chlapci, bečko open. Poď. Máš čak, ale keď ja to sťahujem s bombou, tak ty mi to pokry, neutekáš so mnou. Kokot! Jak vedel? Piče, CT 1. A party 1. No jes. Jeden má M-ku, možno že bude mať ako. Kurva! Čo sa ti stalo? Pekne kakačky. Šobarí kakiri rodo. Marček je koko. Povedal kdo? Marfi. Jeblí. A keď ako budem strieľať, no tak ty budeš ten prvý. A Murphy druhý. No ale ty už budeš mŕtvý. Pichnem ho nožíkom do obličky. Push me. Ešte je tu jeden asi, sa mi zdá. Smoku. Smoking city. Dobre, máš čisté. Nice, good shit. Morning church. Last B. Dvaja sú. Ešte dvaja sú, Maťo. Aha. Necho tam, Marf, poď sem. Á. A vy máte dve VIP-a, Pit bacha. Možno. Pit čistý. Happy možno? Idem pozrieť. Mid asi. Tigo z banáha. To je ruska. Tigo z banáha? Yeah, I think. Because... Maybe he thinks that's B. To není ruska. Má z banána. Je banán. Už je na bečku. Sejuj, akáčko. Zase tá hlava. Ó, jak to tam krásne išlo na tú hlavinku. Malinku. From Russia. Čo máte? Dobre, ešte dobre. Raz. Drž piču. Ty kako. No. To ten drblý prízvuk som si napočúval už roky, rokuce, takže... Koko, tak si to povedal, keby si mal 80, ty koko. Možno na CS-ku. Dobre. Pekne, Marfo. Otvoril sa mi tam granátom, tak... Som ti to tam pekne otvoril, že? Smoking city. Mid, tu je niekde. Bečko jeden. Mám tu smoke, nemôžem ťa pokryť. Dobre, ja pozerám longu. No, neviem, či není short pod striežku.
Čekaj, pozriem. Dobre, strieška čistá. Pozrieš mi zub, zub na longe? Jo, idem tam. Môžeš tam molotov skús hodiť. Počkaj, teraz to pozriem ja. No tak nič. Dvaja sú na B, hej. My nemáme bombu. Marfy, vieš ísť pre bombu? Ešte pozriem Ačko a pôjdem po ňu. Pit. Pit. Prosím. Chápeš, jak mi to smoukol? Jeden je pit. 14 sekúnd. Tak buď... Posledneko. Nie. Ešte nie, nie. Ešte nie. What the fuck? Ja som ho 4. Marčak, neber si to, vypo už do piče. Dropnite mi AK-čko. Jo. Máte 16 tisíc. Kde si? Kurva, dvaja sme tam a dvaja ho netrafíme. Nechaj jeho. Marčak, dropnite mi to AK-čko, prosím. No, až za sebou. You're welcome. Díky. To je 30. Od 30. We must win. Bacha, bude na CT vipo alebo banán. Side. Wait, don't push. Jeden je tu na okne. O, triple maybe, mám bomby. Don't push, push, wait. Na shorte. Nice. Triple, Maťo, triple. Dvaja mid, či dvaja, ona, Ačko. Idem za tebou, Maťo, skús to vydržať. Trojka. Dobre, plantujem. Idem do čorču, či... Poďme ti pozerať banán. Banán. A išiel CT už? Pozerám čerč. Ja mám 10 HP. Jasné, kamoš. Aj banán, aj čerč ti ide, Marfo. Dobre, last bananu. Budeš ho mať na close. Pána sa, Marfo. Vraciem ma... Aha, si ďaleko. Daj ho Marčakovým si zahra. A opovaj sa netrafiť, ty kokot malý čaptavý. Ja by som trafil, keby mi nestojíš pred schichtom a nemám 4. Ale jasne, ty sa fur vyhováraš na to, že ti niekto schojí pred schichtom. Hej, hej, tu máš ČZ-u. Daj sem. A Zeus na to. Nestíham do piče. A revolver na to. Chýbaj, ty kokot vyjebaný novozámocký. Drž piču, však mám nožík v ruke. Kokot, tak si zober nič do ruky, lebo ty si šuchtavý s tým nožom. Dobre, Maťo. Tu, side. Strana tam mid. Mid, ľavá strana. Nevidím ho. Nie, v pohode, ale dostal pár zasahov do mňa. OK. Krieš mi to, ty cicina? No bež. Ako môžeme. B. Second crate, second crate. Behind those crates, he's boosted. Nice. Mám flash, niečo vidím. Church, už vyšiel von z churcha. Dobre, dole. Budem do pick, orič. Hajd. Aj. Pekné. Do chrbta si mu pekne dal. Čo ty chceš povedať akože? Že zabijam od chrbta alebo čo? Nie, že pekne si mu dal do chrbta. Jasne! Lepšie ako oné F.
F? To má byť tedy, keď nedal. Jaj, ježiš, Lefteris, že? Lefteris, že? Demeteris, ty kokot. Bez toho by nebol iný deň, keby Neberis... Keby Demeteris, Demeterisovi nedal, neleptne hra. Počúvaj, ty retardovaný dement. Ja ti normálne, ja ti pošlem, ty kokot, rámku, alebo čo? Niekoho mi to pripomína. Nemáš. No tak asi nemáš, keď ti to dropuje. Jediný. Ale to mi CS-ko drobí. Hej, jasné. Čiže má také rovnaké mena. Isto. Počuješ, daj si Ctrl Alt Delete, daj si správca, alebo task manager, ja neviem, ak máš Windows, čiho máš anglicky. A pozri si, že akú máš zaťaženosť na rámku, na grafiku, a akú máš zaťaženosť na procak. A tam uvidíš, že čo ti to prejebáva. Procak mám teraz 16%. To je nič, OK. Pamäť mám 42. To je dosť. 4 GPUčko mám 11%, 5, 4%. No vlastne ani pamäť není až tak veľa. No ďalej. Pamäť, procesor, grafiku, mi povedz. Procesor mám 45 cca. Procesor? Teraz, ale to mi to padlo. Nie to padlo? Hej. Lebo ja som v menu, počkaj. Ja nehrám hru. Grafickú mám 10%. Grafiku máš 10%? Áno. A droplo ti to? Áno. Ja ti hovorím, že to je problém v hre. To veľa ľuďom tak to nekrešne, že si musia reštartovať onú hru. Počúvaj, mne teraz krešla hra, vieš prečo? Internet. Lebo som v menu. Nie, lebo som v menu. Neprejebáva ti to náhodou? Že neprejebávaš si do menučka, do CS-ko, menučko, CS-ko? Nie. Lebo ja som sa teraz dal na plochu, dal som si task manažera. A vlastne pozeral som, čo si mi hovoril aj ty. A dropla mi hra. Počkaj, ja to takto musím vypočuť. Ja som bol akurát, že maximálne, že shift tabnutý, vieš. Mhm. No, však shift tab, no však shift tab, no, vybavené. Vidíme traja. No áno, lenže ono mi to sekne, aký co, nie shift tab. Neshift tabuj sa, neprepínaj sa, ostan si, nechaj si hru. Mne to teraz tiež droplo. Ja som bol menuč na ploche pracovnej, pozeral som výkon a droplo mi to. Maťo, ale mne to robí, to isté, čo Derizovi. Že mi to dropne proste. Nechápam. Sekne mi, normálne mi lagne hra, keď ti zamrzne komp. A už som piči, ja to musím resetovať. Petri, mne robí to isté. Hello everyone! Ha, ha, ha. Hello. Hooligans, nové zamky. Tak sme tu opäť, chlapci a dievča. Dievučka. Výborné. Jak som pozrela na teba. Nothing, he's for me, nothing else. How we should call you, like, Kihual or how it's pronounced? Suck my dick. Kihual? Kihual. Kihual, nie, však. Kihual. Kihual, hej. Od rána večera. Kihual. Kihual. Čas. Kihual, ja? Okej. Short. Vyjebalo mi ping do piče, mám 60 ping. Ram. Too long. You are alone. Watch out, second mid. Second mid, pushing. Tu. Oh my god. Nice try. That was bad. Jebať na chuj. Hold on, by the way. Ježiš, ten tu už romantiku. No, už ide, hoň. How old are you? He's asking. I'm 15. No shit. Tretí je ve môj vek. A pozri sa, aký už je... Marčak, he's 15 as well. Oh no, Marčak, you are 16, right? Yes. Are you cute? Kokot. A teraz iba, Peter is what the fuck you. Taká metak sa, ty kokot, prasitná. It's be. Počujem mid. Okay, kúpim metaxu. Kokot. Mid. Short, už som na šarte. Short. Je to, asi. Can I invite you to an absolute bottle?
Počkej, nechaj Maťa hrať. Rave peak, čo ti jebe. Počkaj, počkaj, would you be down for some vodka? He's young, but alcoholic. No, vám neopovedal, lebo zistila, že ste dementní de retardi. Klasika. Čak to je Marčak, no. Mhm, a ty to ťahaj so mnou dole, tak drž hubu. Ja? Čo, dávaš ženám M-ko do pitia, aby si ich zdrogoval, až potom ich jasne, vybeš. Jasne, to som ty. Ne, ja len hovorím toto, čo si mi povedal. Don't pick. Lot of banana. I'm telling you, don't pick. Smoknutý mám mid a nič nevidím. Počúvaj ten prestrel, čo bolo. Mám akáčku aspoň alebo nie? Tam. Uzina je to. Pokiaľ ste si nevšimli, tak hrajú tak dementi a vy to hráte ako retardi úplný tiež. Oproti aj v rohu. Za dvojkou aj za trojkou. To bola asi dvojka, predpokladám. Kurva. Podiel, opustil hru. Kam sa podiel? Čakaj, mňa zavúd. Jobaný pes. Hej. Jebňa granát na banána, ide do piče. Kurva, ja som namiesto granátu kúpil smoke do piče vyjebanej. Tak mi ho daj, keď si nechceš. Jebem ťa. Chvala bohu, teda čo? Upsi, canka. Ja som už je... Banán. Banán, jebol mi tam niekto. Lež na banán. Rotujem ho. Marček, chod na side radšej. Ja idem pomaly od chrbta. Rotujú naspäť. Kam? Na háčko. O, jasné. Dvaja mid, Marček. Ostan na biečku, Maťa. Kurva, tam. Je to B. Jop. Už rotujte to už do piče. On je zapnutý, ten talik. A za trojko je vypo. Ešte jeden ostradáva. Hneď naľavo. Tam. To ruhu, dole. Dole! Banan. Dar? Banan vypo. Začal podozrivo hrať ten talik. Talik Mason je zapnutý. On zapnutý. Zapol sa asi, alebo neviem, či bol, alebo je teraz, ale... Ja som sa chcel opýtať, že či by mi nedala Instagram, ale potom som si uvedomil, že toto v Rusku asi bardzo už nie je ničo. Je. Je Instagram v Rusku. Hej. Áno. A teraz. Mihaj, huaj, can you give me... Hoja! Instagram, please. Hrajú štyria, hej? Uni do piče už! Prostý malý kokot. Počul som step tu. Č
čo ty se ptal ve tebe teraz? Kde tam? Na rampě, kokotko a... Sú traja. Api. Schody. Spoiler. Mid, vypo. Mhm. Ten zapnutý. Ram. Jebem to už do patule vyjebane. Dvaja short, aj bombo. Jebe ti to už do piče. Peteris, keď betonuje, tak je cementeris. Ale piču, ja som dostal report. Larkin mi dal komentátor. Marfy, do piče. Na čo si kupuješ, keď ti ostane 500 korún, ty kokot? A vidíš, že ostatní nemajú peniaze. Okamžite to vráťte, Marčak, další kokot. Sorry. Všetko som vrátil. Normálne prejebe, ty kokot. Sledujte tú skurvenú hru. Rampa, mid, second mid. Second mid, dvaja. To, kurva. Mám na to, mňa jebli cez stenu. Tak ale načo pikuješ ten mid skurvený? Vždycky tam dostaneš kokot. Ale však ja som len preskakoval a bol tam smoke. Veď to je logické, že ti to preskakujú a tu budete strieľať do prázdna do piče. 10 razy si tak skapal a furt to robíš. Ja už neviem, čo ti mám povedať, ty kokot. Asi rampa jeden. One ramp AVP. Seka tá hra pojebána, mám 60 ping. Ačko, ice. Dobre. Je to Ačko, Maťo. Ja viem, ale mám tu jedného, tak čo mám robiť? Ja, dobre. Sejvuj to. Jebem to. Sejvuj to radšej. A site. Somewhere inside, I didn't see him. Terrorists win. Kuchyňa, Vars, Ruby, hlas máš. Maťo. Levťo. Nechcem to, daj mi s tým pokoj, ja to nechcem hrať. Tu máš, daj mi vipo a ty si zober M-ku. Ježiš, ty si jaká dobrá duša, že si mi dal M-ku. Kuchyňa, teraz je to na tebe. To je práve kuchyňa, kurva. Lebo však kicho. Na čo? Tak kuchyňa dopíče. No sú full peč. Čak. Ona to prečo pikuje do piči? Kuchyňa, stiahni. Otáčam to na B. Veš. Rampa, vypo. Poďte jeden píš. Aha! Ja mám lagy, mne nejde trafiť hráč. Murphy, chod za nimi. Rozumiem. Nechoď. Zostať tam, Murphy, radšej. Ale Maťo má lagy. Nice, Maťo. Hej, to je bomba. Ešte jeden. Maťo, pozor. To je kokot, ja kolo bym dal. Čo znamená pozor, ty kokot? Však pušovali ťa.
Ale veď ja mám sluch, ja počujem kurva. Som mu dal dačo. Pozeral som sa tam. Petri, z takéto informácie na turnaji ty kokot, to bude popiči, keď dáš takúto info. Dobre, čo čakáš, to som bol nervózny. Však to píči, ale tak tam... a na turnaji nebudeš? Busnutý tam boli ty kokot, ešte jeden ťa pušoval z banánu. Tak kurva zakričím, že sú na close do piče, alebo čo. Však, nestresuj a rozmýšľaj. A vy už ste sa prihlásili na ten turnaj? Maťo. Nie, že nebol ešte mailor, kurva. Som slepý, Maťo, nevidím, nice. Smokujem to. Proto... Na B. Mám mlíko, nevidím ani piču materinu. Neviem koľko ich tu je, ale... Boli banány. Rozhadzujú, už rozhadzujú. Nice, kuchyňa to zapálila. Na banáne veľa. Mid. Mid, api. Bej ti to potom, bude to možno ahtra. Mid! Backside. Jaký backside? Backside hovorím, nie backside. Backside, ty koko. Dvaja short už. Tu short. Tu short. Počkej, mám tu smoke. Ešte jeden zpráva, nekryjem ti to, som mŕtvy. Halus je, že to nevybehne, ty kokot. Kapeš? Hm. Tri by jednom, 76. Prečo mám taký 59 ping, typ kokot, piča, uholiča? Nešlo. A mne to laguje, chápeš? V tej kuchyni to seka barská, čo na ňu kúkam. Ne, kuchyňa si zobrala scoutu, ty kokoj, mňa z nej pojebe. Smokne Marčak mi rýchlo. Rampa, Vipo. Ostali hity nám ide. Ďalší minus. Rampa stále niečo. Jo, je tam jeden stále. Second mid sa mi zdá, že jeden. Utekám. Nám ide, nám ide. Pušaj mid. Je, on je vo vnútri. Second mid, budova. Bojver. Bomba. Pekne, Marčak. Nice. Pekne, Marčak. Nice.
Jebal som si mater snad ma, chápeš, brate, hej. Ojebával si ma celý čas a dobre vieš, že za rany do srdca si chcel aj vybrať cash. Tak sa s tým aj udusty potká na hýbaj preč. Nevěřím těm kurvám, dneska vím o něco líp. Marček, vymeníš si jakáčko, prosím tě. Ne. Tak nesi či ne... Oh! Ne! Ne! Oh! Tak? Go! Futruju, futruju kozy celý dny a noci. A neznám spánek. Oj, oj, rushu, banan. Smoky to, Maťo, máš. Jeden pod balkónom. Pod balkónom, Marčak. Na čo ty? Ja viem, Marfi. Je to B, je to B, je to B. Ale však ešte je mid. Na čo sa jebete na mide, kurva? Na čo? Ešte raz piknete niekto ten mi, tak vám prijebem, osobne dojdem k vám a najebem vám. Ešte raz to skúste piknúť, retardi. Eko, eko, eko. Dobre, raz po 5 sekúnd, Maťo. Dobre, takto, takto, takto. Pojďte banan. Abo nášte granáty na mid, alebo niečo. Oho. Podiel sa zapal. Chlapci, máte eko a máte stáknuté dva sajty. Myslíte, že to dáte? Nemyslím si. Možno. Balkón. Saj, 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 saj. Už pôjdu B, už idú, už idú B, už idú B. Dostal hit ten hajzel. Dobre, Peťo. To bola Kihual, aha. Čo? Čo si myslí? Iči. Tam bola hlava jak kokot. Dobre, nice try. A neopovažte sa ani za koko teraz pikovať ten mid vyjebaný, alebo voláčo pušovať, kurva. Dobre. Lebo vám pojebem manky. Môžem ísť s tebou na B? So mnou? Mhm. Orange, kam byt mi, ej, ej. OK. Si teraz po jakom pojedal? Normálne, po ukrajinsky. Kam ej, kam ej. Kichwal, go away, please. Cúvaj, cúvaj, cúvaj. Pušujú, zase to pušujú jak priebaný. Kokot, ani za stenou ma dal kokot. Som B sám. Rýchlo, rotej. Go, rotej B. Pušujú to ako nič. Topol som ich trochu, som to smokol. Mám Ačko pre istotu, som na Ačku. Nevidí nič. Idem za lefťom. Ne, nechoď to. Maximálne nechoď Liberka, nič iné. Oni vedia, pozri sa, ak stoja teraz, čakajú kokotkovci. Museli sa zapnúť. Počujú Ačko, už sú short. A ti hovorím, že idem za tebou. A-side a short. One is B. Ej, sajte. Sajte. Sajte, sajte, sajte. Ježiš. Ježiš.
Si sám. Opiči. Pekná hra, chlapci. No jo, bola na začiatku. Keď dostávali kokot a potom sa pozapínali tam dvaja. Jebkovci. Slabí. Tu bolo vidno, jak hrajú. Najprv to pušujú, potom to hrali pomaly. Kúkali, kde sme. Klasika. Dobre, dík za hru, hoši, ja idem spať. Držte sa. Čau.